Bednár Camp 2025. Vďaka spoločnosti Agroservice sme mohli byť pri tom. Poďme sa teda spolu pozrieť, čo pre nás český výrobca Bednar pripravil. Bednar Directo NE. Jeho dvojkomorový pretlakový zásobník s kapacitou 6000 litrov a patentované výsevné pätky s tlakom až 300 kg zvládnu náročné podmienky. Hnojivo je ukladané presne pod semeno, čo zlepšuje výnosy. Vysoká presnosť rozdelenia semien vďaka 4 dávkovacím jednotkám a funkcii sekčného riadenia robí z Directo NE ideálny stroj na zakladanie plodín do strniska aj neobrábanej pôdy. Výkon, presnosť a efektivita. Bednar Matador MO. Pásová sejba s technológiou budúcnosti. Tento sejací stroj je ako stvorený pre pásovú sejbu a zároveň zvládne hnojenie v jednom prejazde. S dvojkomorovým pretlakovým zásobníkom a 2 radmi radlíc s hydraulickým istením si poradí aj s náročným terénom. Pneumatikový valec v offsete šetrí palivo a eliminuje hrnutie pôdy. Nechýba ani intuitívne ovládanie Bednar Easy Control a široké možnosti nastavenia sejacej lišty. No proste moderný stroj pre precízne poľnohospodárstvo. Bednar Sonic On 3000. Sonic v kombinácii so sekciou rotačných brán Kator so záberom 3 metre ponúka skvelú voľbu pre menších a stredných farmárov. Pneumatický sejací stroj ponúka zásobník s objemom až 1600 litrov, ktorý je v dispozícii v jedno- alebo dvojkomorovej verzii s pomerom 60:40. Jednoducho skvelá voľba, keď hľadáte univerzálny sejací stroj. Tak čo na ne hovoríte? V budúcej časti sa spolu pozrieme na spracovanie pôdy. Zatiaľ sa majte.